A ktorú by ste chceli počuť? Peknú. Peknú. Porozprávam vám o tom, keď som bola ešte mladá a vitálna. A chcela som byť ovocím do jogobely. Ale prišli komunisti a zhabali nám. Tak dneska vám porozprávam príbeh z dávnej minulosti. Škola sa zmenila. Cítim to v kotolni. Cítim to na chodbe. Cítim to všade. Kanalizácia sa pohubila a nebol tu už nikto, kto by to vedel opraviť. Pán triednej knihy. Začalo sa to vytlačením mocných kníh. 3. Dostali členovia rady starších, najlepší, najmúdrejší a najvplyvnejší zo všetkých tvorov. 8. Dostali sociálni pracovníci školy. Však viete, upratovačky, školník a tak. Oni boli najzbehlejší v obchodovaní s nehnuteľnosťami a cennými papiermi na americkej burze. A 4 knihy dostali profesori prvých ročníkov, ktorí najviac zo všetkých túžia pomoci. Pretože v týchto knihách bola skrytá sila a vôľa podmaniť si každého ešte neimatrikulovaného jedinca. Avšak všetci boli podvedení, pretože bola vytlačená ďalšia kniha. Dole, v zborovni v tmavých zákutiach gymnázia, temný pán Taulon tajne opečiatkoval veľkňu, ktorou ovládal všetky ostatní. A do tej knihy vložil svoje kruté známky, svoje zápisy, neospravedlnené hodiny a svoje najtajnejšie prianie. Jedna kniha mala vládnuť všetkým. Jeden za druhým sa podávali slobodní študenti moci knihy. Boli však aj takí, ktorí sa postavili na odpor. Proti Taulonovej armáde pochodovali poslední slobodní študenti, ktorí ešte verili, že Ježiško nosí darčeky. Conan, Taulon, vydaj nám triednu knihu. Nie, nikdy vám ju nevydám. Tak potom sa stretneme v boji. A čo i dušu náš v tom boji divokom? Boj ty len nebyť, ako byť otrokom! Vojaci! Je koniec, daj sem tú knihu. Nie, je moja! Tak si ju nechaj! Ty si ju nechaj! Dobre, toto je 4. D!
Babi, čo sa stalo s tou knihou potom? Tak to už nikto